Dobrý deň, to je Paula a Peter z Domalinky. A ideme si pozrieť kúpeľný dom Travertín, trojhviezdičkovú časť, ktorá je veľmi pekne zrekonštruovaná a veľmi milo nás prekvapila. Znútra. Zvonku je taká staršia, ale znútra je veľmi pekne, príjemne prerobená. Na stravu sa dochádza do Bieleho domu. Aj na procedúry do balneoterapie a obidve budovy sú síce od seba blízko vzdialené, ale je to približne 200-300 metrov. Ideme si pozrieť izby. Toto je dvojložková bunková izba. Sú to v podstate dve dvojložkové štandardné izby, ale kúpeľňu majú spoločnú. Môžu tu bývať aj cudzí ľudia. Čiže my sme teraz, nás to prekvapilo, išli sme natáčať a je tu vedľa pani. Čiže ona je v tejto izbe. Ačku, my sme v Bčku. A my sme prišli natáčať do Bčka. Máte jednu kúpeľňu. Jednu spoločnú kúpeľňu a jeden záchod. Izba nemá klímu. Postele sú síce oddelené, ale dajú sa pekne spojiť. Je to bez možnosti prístelky. A je to nové, prerobené, veľmi pekné. A izba má aj balkón. Táto bunková izba sa môže využívať aj ako rodinná izba, lebo sú tu dve samostatné dvojložkové izby. Rovnako ak idete ako jedna osoba v jednej bunke, jednoložková izba a v druhej bunke môže niekto iný bývať a máte spoločnú kúpeľňu a spoločný záchod. Toto je klasická dvojložková zrekonštruovaná izba. Všetky izby majú sprchovací kút. Je to izba s oddelenými lôžkami, ale dajú sa spojiť. Izba je s balkónom. Izba nemá klímu. Dámy, ako sa vám páči v kúpeľoch Ružbachy? Veľmi pekne, sme veľmi spokojné, je tu krásne, služby, tento hotel, je tu všetko prima. Ochotný personál. Výborne. Ďakujem pekne. Sme pred Bielým domom, kde dochádzajú klienti z Travertína alebo zo švajčiarskych domčekov na stravu. Podávajú sa tu raňajky, obedy, večere formou bufetu a takisto aj klienti zo Štrandu, ak majú plnú penziu a dochádzajú tu na obed, lebo obed je tu formou bufetu. No, asi 200 metrov to je, nie? 150-200 metrov. Na obidve strany aj do Štrandu, aj do Travertínu. Švajčiarske domčeky tu sú asi 100 metrov. Poďte sa s nami pozrieť na bazén a do wellness. To je taký turný, keď sa tam ide. Ideme si pozrieť bazén v Štrande. Je to jeden malá z bazénov, ktorý má riečovú vodu. V tomto bazéne v hoteli Štrand sa podávajú všetky procedúry, ktoré sú vo vode. A dochádzajú tu aj ľudia z Travertínu a zo švajčiarskych domčekov na tieto procedúry vo vode. Ideme si vyskúšať, aká je teplá voda. Fajná, teplúčka. Čo pre mňa? Ale nie je taká veľmi horúca. Že tento pôvodný prameň má 24 stupňov a dohrievajú tu na 32. To len zo spodu idú bublinky. Ideme si trošku vymasírovať chrbty. Len rozdiel je v tom, že toto je proste liečivá voda. Preto tu chodia, že nie je to klasická chlorovaná voda, ale proste je to tá liečivá voda, ktorú majú tieto kúpele. Za ktorou tu chodia tí ľudia. Tam je príroda a tu na druhej strane sú bazény v lete napustené. Letné kúpalisko tam je. A ja vám ešte ukážem tie trysky. Ideme si pozrieť sauny a výrivku. Takže nachádza sa tu párna sauna. Do sauny sa vstupuje nahý, iba s plachtou. Do výrivky už aj v plavkách. Toto je fínska sauna. Ochladzovací bazén. Tu je sprcha a z druhej strany je ľadové vedro. Lehátka sú tu na relaxáciu. Stojíme pred balneoterapiou, kde dochádzajú klienti aj z Travertína, aj zo švajčiarskych domčekov takto po vonku. Jedine klienti Grand Hotela Štrand majú prepojenú chodbu. Travertín je asi takých 250 metrov a ideme si teraz pozrieť a vyskúšať nejaké procedúry. V kúpeloch Vyšnej Ružbachy sa liečia choroby ako srdcovo-cievne, duševné, dýchacie, pohybové. Vlastne okrem neurologických a kožných všetko.
Ideme si vyskúšať vaňový kúpel. Jedna z základných procedúr kúpeľov Ružbachy a je to kúpeľ v minerálno-uhličitej vode. Áno, čiže v liečivej vode a tu je vlastne čakáreň, kde čakáte a potom cez tieto dvere sa ide dovnútra. Liečivý prameň Izabela prekrvuje všetky orgány, čím podporuje ich činnosť. Preventívne pôsobí pri srdcovo-cievnych ochoreniach, pohybových ochoreniach, hormonálnych, klimakteriu údam, pri štítnej žľaze, nechutenstvo lieči, nespavosť, pri pohybových, onkologických. Ten pocit v tejto vode je úplne iný. Ja som si myslel, že si len lahnem do vane a že to bude to isté ako v normálnej vode, ale naozaj je to také zvláštne, že tie bublinky idú kolo tela, takže tak. A pani povedala vlastne, že po tom procedúre sa človek nemá tak umývať sa, neumývať do večera, aby sa to vstrebalo, tá látka, alebo to, čo lieči. Po procedúre vás ešte tu nás zabalia do suchého zabalu na tých 15 až 20 minút. No, ochutnej, Paulinka. Aký je ten prameň Izabela? Výborná minerálka. Chutná. No, má takú minerálkovú chuť. Takú výraznú. Nie je to len taká obyčajná voda. Veľmi chutná voda ináč. A liečivá. Paulinka si ide dať teraz masáž. Toto je vlastne klasická masáž. Mekké techniky. Ako dlho vlastne tá procedúra trvá? 20 minút. Ale si dávajú ľudia, že najviac chrbát alebo čo? Najčastejšie na chrbát, áno. Buď na driekovú chrbticu, krčnú chrbticu alebo celú. Elektroliečba? Oxygenoterapia. Pôsobí priaznivo na psychiku, posilňuje imunitný systém, zmierňuje až odstraňuje prejavy celulitídy, zlepšuje fyzickú a psychickú výkonnosť, je vhodná pri náročnej fyzickej či psychickej záťaži. Jedna z procedúr je tu aj psychologická, je tu psychologička. Nachádzame sa v retro kaviarni, ktorá je mimoriadne obľúbená u klientov. Ponúkajú tu tradičné koláčiky ako špíc, veterník, kúpeľné oplátky. Tu môžete si kúpiť kavičku, dať pol deci. V blízkosti švajčiarskych domčekov aj to jazierko Travertín, asi 50 metrov. Ide o najznámejší a najväčší travertínový kráter na Slovensku. Zo 4 veľkých a niekoľkých malých travertínových kráterov vo výšni Ružbachov je kráter jediný zavodnený, po okraj naplnený minerálnou termálnou vodou. Ostatné sú suché. Vznikli prepadnutím travertínových kôp, vyzrážaných okolo silne mineralizovaných prameňov bohatých na vápnik. Ideme si pozrieť liečivé pramene. Prameň zabudnutia, že najprv zabudnete a potom prameň lásky. Také alebo niečo? opačne. Alebo opačne. Je tu aj niekoľko turistických trás. Aj cyklotrasy. Tu do nižšie. Cyklotrasy. Ideme si dať prameň. Prameň lásky. Toto je prameň lásky? Napríklad. Nevieme, ktorý je ktorý. Uvidíme, z ktorého zabudneme. Že ja, to má takú výraznú chuť, no. Áno, to je taký typický. Taký silný, no. Áno. Taká silná minerálka. Ale fajný je. Toto je knajpová terapia. Sa po takom chodničku šľape. Taký istý. Tak, prameň lásky alebo zabudnutia? Neviem, teraz zabudnem. Areály kúpeľov je ešte takýto pekný vodopád. Ak sa vám toto video páčilo, tak kliknite na odkaz pod videom a dozviete sa viac. Ak nás nesledujete, začnite nás sledovať. Ďakujeme. Majte sa pekne. Dovidenia.